Tento program vám na obrazovku priniesla firma Netronix, váš partner v oblasti informačných technológií, Žarnovická energetická, váš dodávateľ tepla a mesto Žarnovica. Vlastne my by sme pokračovali v bode rôzne, ktoré sme začali krátko pred prestávkou. Nech sa páči, sme v bode rôzne. Pani viceprimátorka, nech sa páči. Ja by som len chcela informovať vlastne vás kolegov a verejnosť, ktorí pozerajú televíziu Panoráma, že 23. marca sa bude konať 9. ročník 24-hodinového maratónu turnaja v stolnom tenise, ktorý vlastne poriada športový klub v spolupráci s mestom Žarnovica. Poznáte určite tú akciu, kde vlastne výťažok tých peniažkov ide nejakému dieťaťu, ktoré má buď zdravotné problémy. Takže tento rok sme vybrali Jakubka Briganta, občana Žarnovice. Takže poprosím, kto má záujem, nech sa páči, 22. marca o 14. začína tento maratón a končí 23. marca o 14. hodine. Bude sa hrať vlastne v budove športového klubu v areáli. Takže ja asi na dovysvetlenie sa chcem opýtať, keď ste vybrali, takže aj pani viceprimátorka, ty si nejaká ambasádorka, áno? Ako tomu mám rozumieť? Tam je vlastne taký prípravný výbor, kde je aj náš kolega inžinier Balko. Tak ste tam dvaja ambasádori. Áno. Je to pod mojou záštitou, ale takéto veci radi urobíme pre našich spoluobčanov. Ďakujem za vyčerpajúcu odpoveď. Pán kolega, nech sa páči, pán poslanec Balko. Takže keďže sme v bode rôzne, nedá mi nespomenúť, určite ste dostali, kolegovia poslanci, ten list od občana Žarnovice. Bolo to adresované mestskému zastupiteľstvu. Ja len na dovysvetlenie, máme k tomu obsahný materiál, mali sme snahu predvolať ho aj na našu komisiu, keďže sa nedostavil, tak sme uzavreli uvedenú vec tak, že nebol prítomný, nepodal nám nejaké vysvetlenie. Takže aby ste vedeli, že sme konali okolo toho, ak by sa niekto informoval o tom, máme k tomu podrobný materiál, môžem potom poskytnúť. Ďakujem pekne. Ja som chcel doplniť to, že na základe toho podnetu bolo zvolané aj pracovné rokovanie predchádzajúceho podnetu, bolo zvolané pracovné rokovanie vedci príslušným cestným správnym orgánom, odborom dopravy u nás na mestskom úrade a takisto sa nedostavil bez ospravedlnenia, takže ja vám, aby ste mali kompletnú informáciu. Dobre, ďakujem pekne, že bude rôzne. Pán poslanec Štefan, čo sa páči. Ďakujem za slovo. Ja by som sa chcel opýtať, lebo už tam kvôli prestávke prvej som to nestihol. V bodoch vlastne, alebo v časti prevody nehnuteľnosti a nakladania s majetkom mesta boli teda dve obchodno-verejné súťaže. A kto bude tieto súťaže vyhodnocovať? Tie ponuky, ktoré budú zaslané. Tam výstavba zvykne a finančná. No zvykne. A zvyklo sa v predchádzajúcich obdobiach teda túto komisiu navrhnúť a schváliť. Takže preto sa na to pýtam, že či bude nejaká stanovená stála. Môžeme stanoviť komisiu, nemyslím si, že by bola... Aj zo športu tam môže byť. To nejde o to, len ide o to, že kto to bude vlastne schváľovať, či to bude zo strany niekto aj z poslancov, alebo nie, alebo to budú len nejakí pracovníci mestského úradu. Nemyslím si, vždy aj pri poslednom vyhodnotení... Tie výsledky verejnoobchodné súťaže, už keď zastupiteľstvo schváli súťaž, tak nie je potrebné, aby ich ešte aj výsledok schválilo zastupiteľstvo, ale áno, akože môže nehovorím o schvaľovaní, ja hovorím o komisii. Hej, ale komisia môže byť... Posledná komisia... Nemusí byť stála, zatiaľ nebola. Nemusí byť. Komisia posledná, ktorá bola, tak bola zmiešaná z týchto dvoch komisií a bol tam jeden zamestnanec úradu. To znamená, že poslanci mali tam väčšinu pri vyhodnotení obchodné verejné súťaže, alebo teda výsledku. Dobre, ďakujem. Ďakujem pekne, takže komisie, sme v rôznom. Do rôzneho, nikto už nič nemá, nech sa páči ešte vám poslanec.
ešte máme čas. Ja takisto by som ešte nadviazal na pri tom hospodárení, alebo teda tom správe vlastne množstiev komunálneho odpadu. Pri niektorých stanovišťach, separačných nádobách je teda označené to, že sú pod záznamovou technikou a chcel by som sa opýtať, že či tiež toto bolo mestskou políciou alebo niekým vyhodnotené v prípade toho, že tam niekto ukladá mimo týchto nádob alebo tam teda ukladá niečo, čo by tam nemalo byť, keď teda je tam už tá technika, či už niekto sa s tým aj zapodieval, alebo je to len, no nie, že štádium, alebo je to tam len na nejaké zastrašenie, odplašenie, alebo ja neviem, ako to nazvať. Nech sa páči, pán zastupca, môžete... Mali sme pri niektorých stanovišťach umiestnenú kameru, fotopascu, snímky boli vyhodnotené, ale nebol zistený žiadny konkrétny pachateľ. Takisto sme mali aj na bioskladke, tam nám kameru poškodzovali, dokonca bola jedna odsudzená stadiaľ, takže z toho tiež nie je žiadny výstup. Ešte môžem doplniť kolegu, tam každú zlotku, ktorá príde, takže vlastne asi si pamätám ja, tak v nejakých troch prípadoch tam boli 10 eurové pokuty, keď vyhodili veľkou objemovú kontajneru sedačku, bolo to v mojom volebnom obvode, takže potom vlastne tam našli, tam jednoducho, a to bolo na podnet občanov, ktorí nahlásili vlastne mestskej polícii. Takže nie na základe týchto záznamov? Záznamov žiadne. Dobre. Ďakujem. Sme v bode rôzne, nech sa páči, kolegyne, kolegovia. Pani poslankyňa, nech sa páči. Ja teda mám ešte dotaz. Oslovujú ma viacerí občania aj susedia. V podstate týka sa to parkoviska oproti bytovke na ulici Frane Krála pri Žanovickej energetickej pod komínom, poviem ľudovo. V podstate je problém s tým parkoviskom dva také. Najväčší je ten, že najväčší je ten, že veľmi ťažko sa tam parkuje. Je tam urobený 10 parkovacích miest, možno by stačilo len 9. Tým väčším problémom je hlavne sklon, lebo je tam limitovaný prístup obrubníkom a veľmi ťažko je tam zaparkovať na prvý raz. A o to už nehovorím vlastne o šírke tých parkovacích miest, ktorý sa teda asi postupoval podľa nejakej vyhlášky staršieho dáta, ktorá je robená možno na staršie, menšie vozidlá, ale jednoducho majú občania problém už aj pri výstupovej nastupovaní z auta, a to nehovorím o nejakej mamičke, keď má kočík, vajíčko, nesie v ruke. Takže toto sa dotazovali a teda či je možné tento stav nejako riešiť. Ale ja dúfam, že máte túto požiadavku už poznačenú, pretože určite taká objednávka príde. Takže jedná sa o zmenu sklonu značenia parkovacích miest kvôli tomu, aby bolo možné to parkovisko využívať bez toho, že by sa naozaj ohrozovali. Takže ja poprosím vždy vecne príslušných ľudí, aby, ktorých sa to týka, nejaká požiadavka, dotaz, aby si to poznačili, pretože potom sa dívame na druhého tak nejak divne. Takže, pán riaditeľ, určite bude treba počítať s tým, predbežne premerať, príde objednávka. Príde od správy majetku objednávka, ja si to značím, takže môžete sa spoľahnúť, že tá objednávka príde, jednoducho sa to preznačí štandardne, ako sa upravujú značenia, len sa tam bude musieť namerať ten uhol tak skutočne, aby to parkovisko sa dalo užívať a pomerne bezpečne, aby si nepoškodzovali vozidla. Dobre, pani poslankyňa, ďakujem pekne. Sme pán poslanec. Keď sme teda pri tých parkoviskách, tak ja som chcel poprosiť, či by sa tiež nedalo len domalovať vlastne tie čiary vedľa zdravotných strediska na tom parkovisku, pretože na tých dlaždiciach sa to veľmi rýchlo vyšetrovalo, ale už vlastne po tejto zime je už niekde problém. Takto. Pán kolega, chcem povedať jednu vec, že vždy po zime, aj pokiaľ teda došlo, lebo sa používa teda materiál na údržbu
ktorý dosť poškodzuje všade, kde vidí, takže teraz ako náhle už sa bude dať robiť a teplotné pomaly nám to nové a situácia, tak sa obnovujú všetky tie značenia, takže pán riaditeľ, akurát netreba zabudnúť. Pokiaľ tie už to bolo vyznačené, áno? Ešte môžem to odpovedať, pán primátor. Nech sa páči. Vlastne, ja som hovorila s pánom Chodiakom, s Kedmi Štrabák, dokonca keď to malovali, tak dve miesta nie sú namalované z toho dôvodu, že tam už stáli autá. A takže vlastne on povedal, že keď príde jar, že to vlastne doma, to sme spolu s pánom. No dobre, to už technicky doriešime, či povedal ten alebo ten, jednoducho, aby to bolo hotové. Dobre, ďakujem pekne. Nech sa páči, sme ešte bude rôzne, hej? Áno, pokračujeme, bude rôzne. Nemáme nič do bodu rôzne. Ďakujem veľmi pekne, dovolte mi, aby som ukončil tento bod rokovania. Máme poznačené veci, ktoré potrebujete vyriešiť. Dovolte mi teda, aby sme prešli k bodu číslo 18, to sú interpelácie poslancov. Pokiaľ sa nikto nehlási, dovolte mi, aby som ukončil tento bod. Občiansku verejnosť tu nemáme, takže interpelácie občanov nemáme. Ukončím aj tento bod a sme v bode 20 a v tomto bode vám chcem všetkým poďakovať za aktívny prístup, pretože mal som oveľa horšiu predstavu o tom, kedy skončíme, stihli sme to veľmi dobre. Ďakujem pekne, že ste boli aktívni na tomto zastupiteľstve a teším sa na stretnutie na ďalšom zastupiteľstve. Tento program vám na obrazovku priniesla firma Netronix, váš partner v oblasti informačných technológií, Žarnovická energetická, váš dodávateľ tepla a mesto Žarnovica.